To je Ampeg SV3. A vymenil som ho za Warwicka. A Warwicka som predtým vymenil za Hartke. A Hartke som vymenil za Huga Skeptner. A neviem, jak sa to číta. A som s ním spokojný. Má to celkom dobrý zvuk. Bedne sú ešte Hartke, ale plánujem si kúpiť aj Ampeg bedne. Sennheiser. No, to je 500, chalani majú 300. A nie je v tom žiadny rozdiel, možno s tým, že majú väčší dosah, ale to pri našich pódiách ako to je nebadateľný rozdiel. Fender Precision Bass. Made in Mexico. Dobre, taká stredná trieda. Hrám na nej 8 rokov. Co za struny? Dadaria. 45G.